To je nejaký aeroplán. Takže, milí súdruhovia, milé súdružky, chcel by som vám predstaviť tento náš voz. Je to voz, ktorý sme vymysleli počas prvej 5 ročnice a robili sme ho za mesiac. Takže spĺňa všetky moderné tieto bezpečnostné prvky, ktoré naša socialistická vlast nám dala vo svojej príručke, ktorú máme akože mať splnenú. Vidíte, že tento voz naozaj má aj po boku fúkané difúzory, čo je automaticky najmodernejšia technológia, ktorú môžete vidieť len v našej rozvinutej socialistickej vlasti. Máme aj pasažiera, chceli sme tam prvé dať nejakého psa, alebo niečo, ale nakoniec sa našla ochotná súdružka, ktorá svorne zobrala na seba úlohu a stala sa hrdinkou Sovietskeho zväzu. Takže voz je patrične dozdobený na túto príležitosť, lebo sme sa snažili, aby sme vám vytvorili nádherný estetický zážitok. To by bolo tak všetko v našom voze. Spasíba. Takže ja poprosím alegorický voz, aby sa spracal z cesty a je tu ďalší voz, alebo moped. Nech sa páči. Prajeme vám príjemný večer v túto podvečernú hodinu 1. maja. Vidíte pred sebou náš alegorický voz, ktorý znázorňuje naše krásne spoločenstvo Leninové deti. Vpredu si môžete všimnúť krásnu žltú hviezdu, ktorá symbolizuje krásny silu a silu tejto krajiny. Ale celá táto krásna alegoria tohto vozu je červená, ktorá symbolizuje krv, ktorú vyliali naši predkovia za našu slobodnú socialistickú krajinu. Budúcnosť tohto alegorického voza je pretože si ho pýtajú súdruhovia z NDR, pretože z ním chcú dostaviť na raketovú stanicu Mir, ktorá oblieha našu zem. To je tak asi všetko. Ďakujeme. Súdruhov z výroby odmeníme potleskom. No a poprosím ďalší alegorický voz. Je to vlastne alegorický dvojkolečkový, tajný. Áno, uvidíme, čo to bude. Čo tam teraz vyskočí? No a poprosíme súdruha Olivera, aby predstavil. Čest práci, súdruhovia. Práci čest. Что это? Это алегорический возик. Алегорический возик. Ну и это сберная банка на уран. Потому что мы из урановых баней в Яхимове, и это новый прототип. И мы пришли днес вечер вам показать, как то выпатра. И этот мальчик, потому что вы видели, že i v uranových baňách môžu rodiť zdravé deti. Большое спасибо. Ďakujeme. Takže ešte nejaký voz. Spraví si aj Volga jednu cestu ešte, nie? Nech príde opísať. Pajko, Tatra. Takže myslím, že je to koniec našich alegorických vozov. Nie, ešte jeden sa rúti. Je to vlastne alegorický, ale poprosím, aby vysvetlili, čo to vlastne je. Dobre, tak nech sa páči. Môžete nám predstaviť tento voz? Yes, of course. Hello, everybody. And now...
Nie, pekne. Takže čest práci, súdružky, pionieri, nech žije 1. máj. Náš alegorický voz je prototyp a je najlepší z najlepších. Ako vidíte, má dve kolieska, aj keď my sme ich vyrábali a máme o čo si viac. Má vynikajúci dizajn, veľmi aerodynamický, ktorý slúži aj na výrobu raketoplánov. Má jednu ručku. Je veľmi farebný. Má vnútri 40 litrov priestranstva. Dajú sa tam rôzne prvky našej prvky. Chceli sme vám ukázať, ako to je aj vo vnútri, ale musíte si ho zakúpiť na našej webovej stránke. Nech žije Facebook. Ďakujem. No a tento alegorický voz používame na sprievode našej dojnickej stanici, kde do tohto alegorického vozu sa zmestia aj 4 dojičky a dojičky. Takže to je asi všetko. Ďakujem.